Vitajte na klinike Fajde. Naša klinika vykonáva transplantáciu vlasov už 14 rokov. Moje meno je Henrieta Paholíková a som konzultantkou kliniky. Dnes je tu s nami náš zákazník Peter, ktorý absolvoval transplantáciu vlasov pred 8 mesiacmi a na túto tému sa s ním budem rozprávať. Vitajte, Peter. Dobrý deň. Dovoľte, aby som vám položila zo pár otázok v súvislosti s transplantáciou vlasov. Kedy ste začali nad tým vôbec uvažovať? Približne tak asi pred 5 rokmi, keď som si všimol, že tá vlasová línia mi ustupuje hlavne v oblasti kútov, tak vtedy mi to bolo celkom také nepríjemné. Začal som pociťovať teda, že tam tie vlasy rednú a tak vypadávajú postupne. Tak teda som začal uvažovať, že čo s tým, a postupom času som prišiel na to, že asi nič nepomôže, iba tá transplantácia, takže som sa rozhodol vlastne to absolvovať. Skúšali ste použiť nejaké prípravky proti vypadávaniu alebo nejaké metódy? Používal som nejaké šampóny, doplnky, vitamíny a kadečo a ten výsledok sa nedostavil. V podstate jediné, čo z tých vlasových prípravkov som docielil, je, že som začal mať problémy aj s lupinami a kožné problémy v podstate. Môžeme prezradiť váš vek? Môj vek je, teraz mám 34 rokov. Takže už pred 30-kou tie kúty tam už boli viditeľné? Áno, približne tak 28-čke. To začalo byť také už viditeľné dosť. Áno. Prečo ste sa rozhodli pre kliniku Fajde? V podstate asi najväčším takým faktormi boli určite vaše recenzie, ktoré boli veľmi pozitívne. Taktiež cena, na ktorej sme sa dohodli, a blízkosť z Bratislavy, keďže je to tu na pol hodinky autom, tak to boli asi tri najväčšie faktory, ktoré ovplyvnili výber kliniky. Ako prebehol deň transplantácie, ako si na to spomínate? Myslím, že sme začali niekedy o 8, kedy vlastne začala prvá fáza, teda tuším, že ste mi dali tie injekcie na utlmenie bolesti, no a myslím, že aj to do obede počas toho výberu tých vlasov z darcovskej zóny som prespal, čiže to bolo fajn. Bol to miestami taký nepríjemný pocit, ale stále keď to bolo nejaké nepríjemné, tak dostal som ďalšiu injekciu, respektíve tú anestézu, alebo ako sa to volá, a už to bolo fajn, čiže hodnotím to celkom pozitívne. Tú druhú polovicu dňa som taktiež akože v podstate mal bezbolestnú, bolo to trošku miestami nepríjemné, ale nič strašné, že dá sa to prežiť. Hej. A vy žijete v blízkosti, takže ani ubytovanie nebolo potrebné? Áno, tým, že som z Bratislavy, tak vlastne som sa dostavil autom, aj autom som odšoféroval naspäť, takže bolo to všetko bez problémov. Trval zákrok tuším nejakých 8 hodín a po 8 hodinách som už bol doma. Ako prebehol ten prvý týždeň po zákroku, tá hlavná fáza hojenia? Myslím, že pár dní po zákroku prvý deň po zákroku, tuším, som mal ešte nejaké, že mi krvácali trošku nejaké tie chrasty, ktoré som mal na hlave a takto. Bolo to také trošku ešte obmedzujúce, ale potom už vlastne bolo všetko v poriadku. Čo sa týka tej hlavy a tej časti, kde boli implantované vlasy, v podstate akurát, že ešte mi tam opuchlo čelo nejaké 3 dní po zákroku, kde vlastne tá anestéza vlastne stiekla do oblasti očí a nosa. To bolo také smiešné trošku, nič vážne. A myslím, že potom sa to začalo pomaličky hojiť. Ešte viem, že nejakých mesiac, 2 som mal také začervenané miesta v oblasti, kde mi boli implantované vlasy, ale časom sa to stratilo. Ako reagovalo vaše okolie na túto zmenu? Všimli si to? No určite si všimli, keďže som predtým nosil dlhšie vlasy a zrazu som bol holohlavý, takže to si všimli. Ale no ako... Hovorili ste o tom otvorene? Hovoril som o tom a veľa ľudí dokonca má záujem tiež to absolvovať, že nepoznali niekoho v okolí, kto to absolvoval, takže boli radi, že som majú s kým to prebrať túto tému a prediskutovať to a poradiť sa a tak ďalej. Do ktorých oblastí vám boli vlasy transplantované? No, primárne do kútov a nad čelom v strede takto tiež trošku to vlasová línia vlastne. Tá predná časť bola komplet transplantovaná. Tam ste už nemali vlasy v kútoch? V kútoch som už nemal vôbec vlasy. A kedy ste si začali všímať výsledok, že už sa tak objavovali tie vlasy, lebo oni po transplantácii vypadnú do mesiaca? Ako to bolo u vás? Vypadli všetky alebo len časť? Myslím, že vypadla iba časť, všetky nie. Asi tuším, neviem, po mesiaci, po 2 tuším, že začali rásť také prvé vlásky. Akože boli to tam takto, že pár iba, nebolo ich veľa. Áno. Ale tým, že
manuáli bolo napísané teda, že nemusím stresovať, tak som ani nestresoval a počkal som si a vlastne ja tuším, že už po novom roku už to začalo byť čím ďalej tým hustejšie a vlastne už potom som si aj mohol nechať dlhšie vlasy tým, že už to bolo takéto, niekedy vo februári, marci to už bolo tak oveľa lepšie, že už to bolo aj viditeľné dosť. A tento stav, ktorý vidíme teraz, to je po 8 mesiacoch. Áno. Plánujete ešte do budúcnosti transplantáciu vlasov? Áno, plánujem ešte možno znížiť vlasovú líniu, tak tým, že som tam mal tie kúty akože dosť veľké, tak bolo mi odporúčané vlastne, aby som teda si dal do určitej výšky iba tie vlasy naimplantovať. A teda asi v budúcnosti plánujem ešte si znížiť tú vlasovú líniu trošku nižšie o nejaký centimetr. Áno, bude to možné. Čo by ste odporúčili zákazníkom, ktorí ešte zvažujú, ale sa nerozhodli pre transplantáciu vlasov? Určite odporúčam kontaktovať kliniky, ak teda majú záujem a poinformovať sa o tom, nebáť sa toho asi, je to viac menej bezbolestné a to je všetko asi. Odporúčili by ste našu kliniku Fajde zákazníkom? Určite áno. Ďakujem pekne za rozhovor, dovidenia. Ďakujem, dovidenia.